Dobrý deň, predstavíme si ďalší zo zaujímavých produktov. Ak nemáte záhradu a disponujete len balkónom či terasou, nemusíte smútiť, ak chcete pestovať rôzne druhy zeleniny a ovocia. Na pestovanie paprika rajčín sú ideálne takéto pestovateľské vrecia, ktoré obsahujú substrát s obsahom všetkých potrebných živín a látok. Stačí urobiť iba zo pár krokov a môžete začať pestovať. Pre úspešné pestovanie postačí tento substrát otočiť, no a na vyznačených priestoroch vytvoriť dierky. Substrát, ktorý je umiestnený v týchto vreciach, je vyrobený z vytriedenej svetlej a tmavej rašeliny, kokosových vlákien, bentonitu a je obohatený aj o kvalitné organické hnojivo. Svojím 100% prírodným zložením je substrát priamo ideálny na ekologické pestovanie. Do takto pripravených otvorov vysádzame sadeničky. V našom prípade ide o rajčiaky. Tie si opatrne vytiahneme z obalu. V prípade potreby substrát vyberáme, alebo si ho jednoducho odhrnieme na zvyšnú časť a rastlinky vysádzame. Pri rajčinách sa nemusíme báť vysádzať ani hlbšie, nakoľko tieto rastlinky práve takúto hlbšiu výsadbu obľubujú. Substrát si doplníme po prípade aj z druhého otvoru. A poriadne utlačíme. Tento substrát samozrejme môžeme použiť aj pri výsadbe do nádob, ale takisto aj pri výsadbe v záhrade, kde ho primiešame s pôdou, ktorá sa tam už nachádza. Je veľmi výhodné, že tento substrát už obsahuje dávku hnojiva, no a ďalej začíname hnojiť tieto rastliny zhruba po 2 až 3 týždňoch od výsadby. Po výsadbe samozrejme nezabúdame ani na dôkladnú zálievku týchto rastlín a najideálnejšie je, ak ich okamžite po výsadbe umiestňujeme na polotienisté miesto, čiže nie na priame ostré slnko, ktoré by ich mohlo poškodiť. Nezabúdame na spodu vytvoriť odtokové dierky na priamo vyznačených miestach. Na každej strane sa nachádzajú 3 takéto miesta. Takto vysadené rastlinky pestujeme týmto spôsobom počas celého vegetačného obdobia, to znamená až do konca, kedy prestávame zberať plody. No a na jeseň tento substrát môžete použiť napríklad v záhrade alebo do druhých nádob. Ostatné podrobnejšie a zaujímavé informácie nielen o tomto produkte nájdete na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia!